Ďakujem, dobrý deň. Volám sa Andrej Sebestien, som webový analytik v spoločnosti Pizzaseo. Spoločnosť Pizzaseo je priekopníkom v online marketingu na Slovensku. Začala jedna ako z prvých s optimalizáciou webov pre vyhľadávače typu Google, vtedy možno AltaVista, Yahoo a podobné. No a moja úloha je webový analytik, taký rozvíjajúci sa obor. Tak budem asi tu, nech to dočiahne. Takže môj rýchly profil, venujem sa webovej analytike, stratégie analytických implementácií, testovaniu webov a ich následnej optimalizácii na základe testov. Mám za sebou vyše 6 rokov skúseností a implementácie na vyše 150 weboch od veľkých až malých e-shopov po nadnárodné spoločnosti. Tak toto je pomerne taká jasná vec, že zvýšiť príjmy vieme aj znížením nákladov a ich optimalizáciou. A práve v tomto je tá analytika celkom taká šikovná. Vie nám začať od takého nízko visiaceho ovocia. Vďaka nej jednoduchšie ušetríme existujúce peniaze, ako vygenerujeme nové. Určite vie aj generovať nové, ale jednoduchšie začať od toho šetrenia. Zlé dáta sú často ušlý zisk. Taký typický príklad, alebo začal by som tak trošku interakcie. Zdvihnite prosím ruku, ak na vašom e-shope webe nejakým spôsobom sledujete návštevnosť, správanie ľudí a podobne. Pomerne dosť veľa ľudí. A zdvihnite prosím ruku, ak sa aj na základe toho rozhodujete, čo budete robiť ďalej v marketingu, v online. Tak je dobré potom tým dátam dôverovať. Typicky, keď auditujeme nového klienta alebo pozrieme sa aj na implementáciu existujúcich klientov, veľmi veľa týchto implementácií má zásadné chyby, ktoré spôsobujú, že tie konečné reporty nám nereflektujú tú realitu úplne tak, ako by to malo byť. A potom sa rozhodujeme zle alebo neintuitívne. Platí to aj pri veľkých značkách s veľkými obratmi, o medzinárodných značkách a často vlastne nejaká následná optimalizácia alebo reportovanie nejakých výsledkov je buď ťažké, alebo úplne až zbytočné, pokiaľ nemáme funkčné to základné meranie. Môžem teda veriť svojim dátam? Úplne bežný príklad je, že zaznamenám nejaké zvýšenie obratu v mojom e-shope, zrazu mi narastol počet transakcií a poviem si, že to bude asi tá AdWords kampaň, alebo to SEO, čo už robím rok. A potom sa pozrieme do dát a vidíme, že väčšina tých predajov prišla zo zdroju PayPal. A že ako dám viac banerov na ten PayPal. A že to asi nie je možné, to bude zasa chyba v meraní, kedy návštevník, ak nakupuje a príde na platobnú bránu, vytvorí tú objednávku a vráti sa na váš web. Platobná brána spôsobí, že tie informácie, ktoré ste mali o návštevníkovi predtým, odkiaľ prišiel, čo tam robil, sa strácajú. Začína akoby novú návštevu. Preto na začiatku vždy zbehneme rýchly technický audit, aby sme vlastne overili nejakú integritu dát. A až potom, keď vieme, že tá analytics implementácia nám neklame, alebo neklame nám úplne, tak vieme povedať, že tým dátam sa dá veriť a môžeme sa na základe nich rozhodovať. Toto je úplne typický príklad, kedy to skore naozaj často nepresiahne ani tú polovicu tých bodov, ktoré by tie dáta mali spĺňať. Tak, nenápadné výpadky stoja peniaze. O čom to je? Google Analytics napríklad dokáže veľmi jednoducho monitorovať celý váš web, monitorovať aj jeho technický stav, aj to, že sa niečo mení vo vašej kampani a nepotrebujete k tomu nejaký ďalší, tretí, drahý nástroj. Viete tento monitoring jednoducho implementovať, viete sa nechať automaticky notifikovať, pokiaľ niečo zlé, web nefunguje, málo preklikov v kampani a tak ďalej.
A najmä, pardon, viete oddeliť technické problémy webu od nejakej použiteľnosti. Vysvetlíme si to na ďalšom slajde. Keď zistíte, že vo vašom nákupnom košíku alebo niekde v procese nákupovania sa návštevníci zaseknú a nevedia sa dostať ďalej a majú s tým nejaký problém, môžu to byť problémy toho samotného košíka, ako je spravený, nevyznajú sa tam, alebo že to tlačítko by malo byť červené. Prípadne tam bežia nejaké chyby v pozadí, o ktorých nevieme. Dôležité je mať túto informáciu, aby sme vedeli adresovať buď dizajnéra, IT oddelenie, agentúru a tak ďalej. Toto je príklad takého monitoringu pomocou Google Analytics. Neznamená to, že niekto páchal nejakú trestnú činnosť na vašom webe. Ide o to, že na pozadí bežia chyby, ktoré zabraňujú nejakému elementu sa spustiť a môže to prinášať frustráciu v tom nákupnom procese. Je to niečo podobné ako nejaká kontrolka v aute, ktorá vie, na základe v nej viete vlastne usúdiť, že či ide o nejakú zásadnejšiu chybu alebo len mi dochádza benzín. Príklady ďalšie vo využití takéhoto monitoringu sú buď kompletné výpadky webu alebo jeho úložiska, čo je samozrejme okamžite problém, nejaké výrazné zmeny v online kampani, napríklad minul som priveľa rozpočtu, dojde mi o tom e-mail a viem, že na tento mesiac by som to mal pozastaviť, prípadne chyby v kóde, ako sme si spomínali, alebo odkazy na už neexistujúce podstránky vášho webu. Váš web je väčšinou dynamický, v čase sa mení a nie všetky linky, ktoré historicky existovali, existujú aj do budúcna. Ak váš nejaký obchodný partner alebo nejaký katalóg odkazuje na tú starú stránku, vaši návštevníci prichádzajú na web s chybou 404, čo je vlastne, že stránka neexistuje. Ak sa toto deje v nejakej veľkej miere, môžete zakročiť, pokiaľ tieto veci sledujete úplne jednoduchým nastavením. A samozrejme, veľa frustrácia a problémov prichádza, keď nejaká časť webu sa dlho načítava. Neznamená to, že ja si zbehnem jeden ten page speed test akoby a dá mi to nejaké skóre a tým je to vybavené. Dlho sa môže web načítavať v rôznych podmienkach, na telefónoch, na 3G pripojení a tak ďalej. Tak, aké metriky alebo čísla odporúčame sledovať v e-commerce? No, kedysi to bolo pomerne jednoduché. Tak nevieme povedať, že tieto metriky sú dobré a tieto sú zlé, alebo čísla, a vždy je to závislé od kontextu, vášho segmentu a hlavne od problému, ktorý riešite. Google Analytics, pokiaľ ho nasadíte iba tak a neriešite ho ďalej, dáva do popredia množstvo nezmyselných údajov. Kedysi sme to mali pomerne jednoduché, nejaký server počítal prístupy a nič viac nás nemuselo trápiť, ale v súčasnosti máme tie možnosti oveľa, oveľa väčšie, ale zároveň je trošku problém sa v nich vyznať a pochopiť ich v kontexte. Tak v tom prípade často počúvame od klientov také menej relevantné otázky typu, prečo mám nízku mieru konverzie, aká je tá správna miera konverzie, pre istotu vysvetlím, je to nejaký počet návštev a koľko percent z tých návštev skončilo nejakou transakciou, predajom alebo splneným cieľom. Prečo má môj nový web vyššiu mieru okamžitých odchodov, čiže ľudia tam len prídu a hneď odídu. Spravil som web za veľa tisíc a teraz toto. A prečo na mojom webe trávia príliš málo času? To sú také tradičné otázky, ktoré sa snažíme potom objasniť trošku z iného pohľadu. Aká je tá správna miera konverzie, ktorú by som mal sledovať? Treba si uvedomiť, že tá miera konverzie v reči Analytics je práve taká, akú som pred chvíľou popísal. Počíta sa počet návštev alebo prístupov na web deleno počet tých dosiahnutých cieľov.
Reálne však potrebujeme zistiť, koľko cieľov v priemere spraví jeden náš návštevník. Totiž jedna z tých metrík alebo údajov, ktorej veriť nemôžeme v týchto reportoch, je počet návštev. Počet návštev vieme veľmi ľahko umelo nafúknuť a stále častejšie sa to deje. Totiž návšteva sa počíta vždy, ak sa otvorí niekomu prehliadač s vašim webom. Dnešné prehliadače majú tých kart a okien veľa a ak je v jednej z tých kart váš web a návštevník si pozerá na tom prehliadači niečo úplne iné, ale zároveň ho každý deň otvára a zatvára, stále vám to ráta akoby umelé návštevy na váš web. Čo to spôsobí? Ešte by som sa vrátil ku kontextu trošku. Marketéri sa často môžu inšpirovať takým populárnym webom Pornhub, lebo ten veľmi vážne berie dáta do úvahy a na základe nich vlastne určuje svoje ďalšie akcie. A jeden kolega písal taký populárny blog, ako Pornhub rieši spätné odkazy. Blog je už starý a nedávno sme si všimli jednu zaujímavú vec. Jeden konkrétny návštevník, aj napriek tomu, že rok už je rok a pol po publikovaní, tak pravidelne každý deň niekoľko mesiacov sa na tento blog vracia. Ide o jedného konkrétneho človeka, my na pozadí zbierame taký anonymný identifikátor a na základe toho vieme tú analytiku robiť na návštevníka a nie na návštevy. Takže toto vygeneruje jeden návštevník za povedzme 2 mesiace. Vidíme tam takmer 230 návštev 0 sekundových, to znamená, že jemu sa ten prehliadač každý deň v práci otváral a nám to počíta a počíta. Pokiaľ by sme ten kontext nepoznali, tak si myslíme, že jaký super blog, ešte teraz na ňo chodia ľudia, super návštevnosť. Ale v zásade ide iba o tieto umelé 0 sekundové návštevy. Čiže stránka sa otvára, návštevník ani nevie, že vlastne niečo tam v pozadí sa načítava a niečo navštevuje a počítadlo počíta stále a tým pádom podľa predošlého vzorca, ktorý je tam vstavaný, nám klesá miera konverzie. Toto si treba v mnohom uvedomiť, lebo vidíme to na všetkých weboch, vo všetkých prípadoch, že potrebujeme analytiku zameranú na návštevníka a nie na návštevy. Ono aj Google Analytics tú analytiku zameranú na návštevníka tam má zabudovanú, ale nedávajú nejak akoby navonok vidieť. Treba sa v tom trošku pohrabať. Prečo má nový web vyššiu mieru okamžitých odchodov? Čiže ľudia nespravia žiadnu interakciu a odchádzajú mi odtiaľ. Dal som vám spraviť web a je to zlé. Často sa stáva, že je modernejší a je plný interakcií, ktoré tam môžete robiť. Môžete mať konfigurátor na auto, sedačky, môžete mať kalkulačku, môžete mať nejakú interaktívnu mapu. Tieto interakcie sa nesledujú bez toho, aby ste ich nejako extra nastavovali. Čiže z pohľadu tých reportov to vyzerá, že človek tam iba prišiel a okamžite odišiel. Mohol ale na druhú stranu hľadať nejaký kontakt na mape, hľadať kamennú pobočku, kliknúť na e-mailovú adresu, napísať na obchodné oddelenie. To sú všetko interakcie, ktoré nás zaujímajú. Nie je to okamžitý odchod. Takže toto spôsobuje vlastne nesledovanie interaktívnych prvkov na webe. A posledná taká typická vec, netrávia návštevníci na mojom webe príliš málo času. Trošku to súvisí aj s predošlým príkladom, s otvorením stránky v prehliadači. Väčšinou to vôbec nemáme ako posúdiť. Bohužiaľ sa treba sústrediť na iné metriky. Sú to veľmi nespoľahlivé údaje v tom zmysle, že niekto si vyberá tovar na e-shope, už má nahádzané veci v košiku a ešte sa o niečom rozhoduje v zlave a nie je si úplne istý, pozerá recenzie, zrazu ho niekto vytiahne na obed a vaša stránka ostane otvorená počas nejakej doby. Tá jedna návšteva je v Analytics definovaná ako 30 minút. Viete si to upraviť, ale v zásade je to typicky 30 minút a práve tá zanechaná stránka, otvorená, ten čas ráta a z vašej návštevy je zrazu 30-minútová návšteva. Pritom v realite to bola 10-minútová návšteva a 20-minútový obed. Alebo
Tak také rýchle zhrnutie, čo vlastne si treba dať do poriadku pred tým, ako sa začne niečo reportovať alebo optimalizovať. Či sa merajú správne dáta, či viem, aké údaje, metriky sú pre mňa podstatné a ako ich interpretuje ten nástroj. A že aké sú samozrejme ciele môjho podnikania. No a nastáva taký problém, že ja nasadím ten analytics a teraz zisťujem, že vlastne tam je veľa vecí nepresných a neviem, ako to aplikovať na reálny svet. Ešte sa to komplikuje podstatne viac, ak máte online prevádzku, kamennú prevádzku, prípadne distribútorov. Tak dá sa to riešiť vlastne nejakým rozširovaním a ohýbaním reportov, vytváraním svojich reportov z toho, čo už v Analytics existuje. Ukážeme si o chvíľu aj príklady. Dôležité je to, čo vidíme v Analytics, segmentovať. To znamená, že vykrojíme časť dát iba pre takých návštevníkov, ktorí majú nejakú spoločnú vlastnosť. Prišli z mobilných zariadení, majú nejaký operačný systém a vieme potom odlíšiť rôzne šablóny správania takýchto skupín. Aha. Zaujímavé. Jaj, to je že naspäť. Pardon. Často teda počúvame, že to by to, na to teraz nemám čas sa tomu venovať, nemám čas sa hrabať v dátach a bude to stať veľa peňazí. Okrem toho, že ten Google Analytics teda nič nestojí a v zásade veľa tých nástrojov od Google je k dispozícii, či už na reporting, alebo na spracovanie dát, na očisťovanie dát od Google Sheetov, Open Refine a podobne. Rôzne riešenia sú zdieľané na internete, čiže ich iba nasadíte k sebe a nemusí vás to stáť nejakú veľké peniaze. Je to možno počiatočná investícia do kapacity analytika a programátora, ale keď už to meranie je ako tak konzistentné, viete z toho dlhodobo profitovať. Samozrejme musí byť vo firme vôľa pracovať s dátami. To buď už vaši top konkurenti robia, alebo začnú zajtra. Tak čo sa myslí pod ohýbaním a rozširovaním reportov? To znamená, že do existujúcich reportov pridáme nejaké reálne údaje z nášho biznisu. Máme na pozadí nejaký interný systém, CRM. Ten zákazník tam má svoj identifikátor. Ak poznáme identifikátor z webu, anonymizovaný, poznáme identifikátor z CRM-ka, vieme si tieto dva svety prepojiť. A máme oveľa širšie spektrum toho, na základe čoho môžeme optimalizovať. Ďalej vieme napríklad pridávať návštevníkovi nejaké skóre na základe toho, aké akcie spravil na webe, alebo ako je pre nás hodnotný na základe bývalých transakcií. No a vieme napríklad pridať do reportov, o aký typ zákazníka ide. Úplne inak sa budú správať zákazníci v B2B segmente ako nejaký koncový odberateľ, prípadne či má u nás zákazník konto alebo nemá. Ďalej, užitočné veci, ktoré sú možno oveľa praktickejšie ako sledovanie nejakej konverznej miery, je ten počet objednávok na zákazníka, nejaká miera refundácie, to vlastne odznelo v prvej prednáške. Spotrebitelia majú možnosť do 14 dní bezdôvodne všetko poslať naspäť a vlastne ten obchod je často v nevýhode. Ak sledujem mieru refundácie a zároveň zo svojho interného systému posielam tú mieru refundácie naspäť do reportov, čiže mám nejaké transakcie, ktoré mi tam svietia, z toho sa časť vrátila ako refundácia a ja pošlem záporné číslo, mám oveľa čistejšie dáta. Vlastné reporty pomocou opäť zadarmo dostupných nástrojov, či už od Google, viete si tie reporty ohnúť na svoju mieru. Toto je príklad toho, ako my vyhodnocujeme obsah na našom blogu. Okrem toho, že vyhodnocujeme samotné blogy, vyhodnocujeme aj oblasti, z ktorých sú tie blogy autora a aké ciele nám tieto blogy priniesli. Príklad z oblasti e-commerce. Opäť je to niečo, kde môžete rovno použiť rôzne segmenty a vidieť, ako tieto segmenty, aký majú vplyv tieto segmenty na váš biznis, transakcie, obrat.
Segmentácia zákazník alebo segmentácia návštevníkov je veľmi dôležitá na nejaké pochopenie kontextu rôznych reportov, ako sme si už spomínali. Rôzne typy zákazníkov môžu byť v rôznych podmienkach, môžu byť v oblasti so zlým pripojením, môžu mať nejaké nákupné návyky, že chcú iba kriklavé tenisky napríklad. Také typické segmenty sú lokalita, demografia, zariadenie alebo ľudia, ktorí už vyhľadávali na vašom e-shope. Indikuje to nejaký záujem a pracujem s nimi inak. Dôležité je, ak máte tú smolu, že máte aj kamennú predajňu, mať možnosť spojiť tých ľudí z webu a z kamennej predajne. Musí tam už existovať nejaký systém, kde tí ľudia budú identifikovaní. To môže byť vernostný program alebo vytlačený kód z e-shopu s nejakým zľavovým kódom, ktorý je unikátny pre toho človeka. Tak vlastne viem dosiahnuť, že ak niekto vyhľadával môj produkt na mobile alebo si overoval dostupnosť cestou do obchodu a v tom kamennom obchode to zakúpil, tak na základe toho, že ja viem, kto je ten človek v mojom systéme, viem mu zaslať spätne e-mail o prieskume spokojnosti. On v tom e-maili má nejaký odkaz na môj web, opäť sa vráti na môj web a uzavrie sa kruh, kedy ja viem, čo ten človek robil na mojom webe, viem, že nakoniec došiel do kamenej prevádzky a zároveň mám vlastne jeho profil pomerne kompletný a môžem s ním pracovať. Ďalším príkladom je naviazanie dát z nejakých offline-ových alebo online-ových prieskumov. Výsledky prieskumu vieme opäť naviazať na hociaký profil a môže to pomôcť k ďalším dodatočným analýzam. A úplne na záver by som spomenul trend akcelerovaných mobilných stránok, ktorý dopodrobna rozvedie môj kolega Duriš zajtra. Ale ide o to, že existujú veľmi nedávno spustená technológia, ktorá umožňuje stránkam na mobiloch načítať sa oveľa, oveľa rýchlejšie ako bežným stránkam. Ide o to, že takéto weby potrebujú analytiku zvlášť. Neuvidíte takéto prístupy bežne vo svojich reportoch. Je potreba toto AMP meranie zapnúť zvlášť a prepojiť ho so súčasným kontom alebo vlastníctvom v Google Analytics. Tak, ďakujem vám.